posnama, čo takí, čo furt hovorajú Bistoš. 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 Bistoš, po slovensky hovorajú. Áno, ja som tiež tak, ale ja Bistoš, to ale... No, daj si z tejto hruškovice, som donesol Maďarska. Tak, no, nalial si 2 šampelíky. Ja som ja odpil. Asi za 2 šampelíku som nalial tie vodičky. Ostatnú som vypil ja. No vieš, a čo prečo? 1,5 litru pálený som vypil. Nem boj. Oj, nem dobre bolo, nem. Ja som sa ráno zobudil, ja som myslel, že zomriem. Čo sa mi stalo? Ja som strpnutý, taký som sa cítil opuchnutý. Zle mi bolo zo všetkých strán, všetko bolo od špičiek, prstov na nohách, všetko mi zle bolo. Som chodil do toho umývadla. To je čaro maďarskej pálenky. Neexistuje, to boli také chemikálie, nejaké nepoužili ani ako chemické zbranie, to ešte nepoužili. Klapka, kamera, action. To je príbeh, ktorý mi hovoril Ferov otec, starý, ako mal kolegu v robote a tomu raz tak spomínal, mal doma kôprovú omáčku malý na obeda. Tento kôpor, to neviem, či to je dobré, Ferov hovorí, vieš, tento kôpor to by sa nemalo jesť, lebo to strašne to škodí na potenciu. Vieš čo, ja čo mám doma kôpru, zasadenou žena mi to furt varí a to nie je, to strašne to škodí na potenciu. Vidíš, a môžem sa aj čudovať. Na druhý deň sa stretnú a hovorí, vieš čo, ja som ten kôpor, že všetko vytrhal, som to spálil, ja som to zývačil a ja už teraz bude dobre na to. No to som rád. Všetko? S tým kôprom. Dobre. Klapka, kamera. Lebo pri všetkom tečie krv. Áno. A tak ale niekedy by aj Mierová. Tam by nemal. To sú tzv. Demonštrácie polohov. Tak, to si teraz... Tak to nemá nič spoločné ako... To si teraz netrafil do čierneho, som povedal. Pozičná demonštrácia. Než napríklad demonštrácia posediačky.